Volám sa Nina Lipianska a mám 17 rokov a tvorím filmy. Už od malička a stále ma to neprestalo baviť a dúfam, že ani neprestane. Môj prvý kontakt s filmom, alebo keď som už vnímala nejaký príbeh, bol asi, keď som už začala kúkať YouTube. A keďže som bola dieťa a vytvárala som si akože z hračiek nejaké postavy, nejaký príbeh a hlavne s hračkami, ako sú LPS, tak som sledovala aj samozrejme, že LPS filmy, ak sa to teda ráta. Veľmi ma to akože pohltilo a bavilo ma to sledovať, ako proste z obyčajných hračiek sa mohol vytvoriť nejaký fakt, že brutálny príbeh a ten dej, fakt akože tam ma to začalo že baviť. Aj ma to hrozne inšpirovalo a potom som začala aj ja točiť svoje ako keby prvé filmy s hračkami a aj som to potom zverejňovala na YouTube. Takže to je asi také, že je moje prvé. Teraz študujem obrazovú a zvukovú tvorbu, kamera, zvuk, strih na umeleckej škole Sklenárova 7. Asi úplne ešte neviem, k čomu sa najviac ako keby privlastňujem, ale povedala by som, že môj najbližší vzťah je asi ten strih a kamera, že dokopy. Neviem ešte, že ktoré váži pre mňa viac, ale tieto asi dve sú pre mňa, že najviac. Najskôr to bývalo tak, že som bola úplne že spontánna, že som nemala ani jednu prípravu, proste išla som von, povedala som, že ide sa natáčať a proste ešte natáčať. A to bolo pre mňa celkom ale chaotické, pretože hej, môže to byť teda spontánne, ale niekedy tá príprava fakt akože je lepšia, potom to vyzerá aj kvalitnejšie. A teraz to už je také, že fakt mám nejakú prípravu, mám nejaký námet, po prípade áno, scenár. Udržať všetky tieto veci pokope je celkom náročné, pretože máme natáčať každý mesiac nejaký film. Naozaj niekedy sa v tom veľmi stratím, nemám ani čas na seba alebo ten svoj súkromný život, takže väčšinou fakt iba, že pracujem. Moja rodina aj moji kamaráti ma podporujú, za čo som akože veľmi vďačná každému, kto ma podporuje. Posúva ma to aj ďalej. Aj mi akože hovoria, či by som mohla nejako zlepšiť podľa nich a ja si to vždy akože zoberiem k srdcu a pomáha mi to veľmi v mojej tvorbe. Asi, že najväčšiu hodnotu je ten, ktorý pripravujem teraz. Volá sa 2007, je to vlastne na tému čas. Idem tam akože urobiť taký experimentálny film ohľadom toho, ako ja ako tínedžer vnímam čas počas dospievania a ako to celé vnímam. A chcem dať do toho veľmi akože seba, čo cítim, čo neviem akože vyjadriť napríklad slovami, že chcem to hlavne vyjadriť teda obrazom a zvukom. Je to v procese a veľmi sa na to akože teším. Keď necítim žiadnu inšpiráciu, tak asi prvé, čo robím je to, že si pustím hudbu a snažím sa v tom nejako hľadať niečo, aby som sa od niečoho odrazila. Alebo si pozriem nejaký film, ktorý pre mňa niečo znamená, aby to vo mne vyvolalo nejaký pocit. Keď akože som začínala s točením tunak na strednej škole, tak najskôr som ako bola veľmi zraniteľná. Bála som sa akože akejkoľvek kritiky, lebo som nechcela, aby ma to nejako zhodilo. Postupne, jak som akože začala tvoriť tie filmy viacej a bola aj viacej otvorená názorom ostatných, tak som sa to aj lepšie naučila prijať, ak mi niekto niečo povedal a zobrala som tú kritiku akože dobre a pozitívne, že aby som sa mohla nejako vylepšiť alebo také, keď to nedokážem opísať slovami, tak radšej to natočím a postrihám z toho nejaký film, nejaké video a vždy mi to akože pomôže v nejakom tom mojom copy mechanizme. Podľa mňa, ak je film technicky správne a krásne natočený, ale nemá ako keby nejakú myšlienku v sebe, alebo je to iba fakt o tom, ako ten obraz vyzerá, tak si myslím, že to má menšiu tú váhu, ako napríklad fakt nejaký emočný film. A akože ja mám rada krásne zábery, aj ako to proste všetko je vymyslené, ale ak mi to vlastne nič nedá, tak asi to pre mňa neznamená viacej. Ja milujem slovenské filmy, ja milujem aj československé filmy, ja od malička sledujem proste s babkou filmy z Československa rôzneho žánru. To celý čas bolo so mnou, aj to so mnou proste ostalo, aj to so mnou ostane.
A neviem ani povedať, aký by bol môj obľúbený, lebo fakt toho je fúra, aj to, čo som všetko videla. Ale mám tu na stene, že Rebelov. A to je fakt akože taká srdcovka, ktorú mám, že od malička. Je to muzikál a je to fakt ako niečo, s čím som vyrastla a stále to doteraz pozerám a milujem atmosféru toho filmu. Odjak živa si idem, že Mammu Miu, proste, ja keď som sa narodila, ja som už, no vlastne ono to vyšlo v roku 2008, ja som 2007. Takže proste už keď som bola, že po roku, tak už som bola Dancing Queen. To akože doteraz si idem a milujem ten film a snažím sa ho pozerať vždycky nejaký špeciálny čas proste. Ono to vždycky tak príde ku mne. Tá chuť si to pozrieť. Takže je to veľmi pre mňa fakt špeciálny film, ktorý bol natočený aj prvá aj druhá časť. Aký máš sen? Kde by si chcela byť o 5 až 10 rokov? Moja rada znie tak, že začať. Niekde proste začať a nenechať sa uniesť nejakými negatívnymi myšlienkami, že na to nemáme, alebo že sa budeme v kuse porovnávať s niekým. To už je ako keby ďaleko za týmto krokom prvým. Takže určite začať. Ak vás to baví, tak určite začať.